Vítam vás všetkých znovu na mojom YouTube-ovom kanáli Vidaregrazes. Mám pre vás dneska ďalší profesionálny zápas. Tentokrát to bude korejský špeciál medzi dvoma Korejcami. Bude to Terán versus Protoss. Nikto iný ako jeden z najlepších Teránov sveta, by som si to mal povedať. No, pri Klemovi neviem, ale momentálne určite v Koreji je to Maru a proti nemu Classic. Nekecajme a poďme rovno na zápas. Takže na mape Oceanborn, v ľavom hornom rohu, hrajúci za tým Onsite, je Maru. A spawnovaný v pravom dolnom rohu, za tým Twisted Minds, ak sa nemýlim, nemýlim sa, Classic. Tak, a uvidíme teraz, pozrieme sa, to je Maru o pohľad, a uvidíme, či nás bude, či budeme vedieť aj casting zapnúť, teda observera. Tento zápas sa odohral v ESL Masters 2023 Winter na DreamHack Atlante. Nepozeral som to, takže sám neviem, jak to dopadne. Classic robí takú kvázi bariéru pre Reapera, aby ho nemohol scoutovať. Gateway s Pylonom, Plyn, predpokladám, že za chvíľku pôjde na expanziu. Maru robí klasický build, Plyn spolu s Baraxami, aby mal svojho prvého Reapera čím skôr vonku a mohol vyskautovať klasika, čo robí. Tí, čo pozerali tento DreamHack, tak vedia, ako skončili obidva hráči, nechcem to spoilovať dopredu. Určite budem prinášať aj ďalšie zápasy. Uvidíme, jak tento išlo. Maru otvára s double plynom, Barak stihne, aj keď tento prob je veľmi otravný a chcel to trošku zdržať, ale Maru bol rýchlejší, teda jeho SCVčko. Ako som povedal, Nexus na low grounde, Cybercore na ceste, Classic si zabezpečuje takú štandardnú pozíciu, štandardný štart pre Protossov. Uvidíme, či pôjde prvého adepta. Ak by išiel prvého adepta, tak by asi chcel ísť na Stargate technológiu. Uvidíme. Pozrieme si chvíľku klasikov pohľad, ako to vidí on. Adept prvý, takže predpokladám, že pôjde Stargate opening. Pozrieme si Maru, čo robí. Maru stáva na Baraxoch Reactor, pretože hneď za tým stavia Faktorku, takže bude chcieť otvoriť asi s ďalšími dvoma Helionmi, alebo možno so Cyclonmi, uvidíme. Aká je teraz meta proti Protossom, stranmi Command Center na high grounde. Je to veľmi dobré, lebo pokiaľ to neuvidí Classic, tak si... Pokiaľ to neuvidí Classic, tak sa môže iba domnievať, čo sa deje na základni, či to je nejaký one base push, či tu niekde nie sú ďalšie 2-3 Raxy, ale nepôjde ťa strašne veľa mariňákov, takže uvidíme. Adept je už na ceste. Reaper od neho chytil jeden shot, Adeptik sa portol, shadol. Stalker na ceste, Warpgate na ceste, uvidíme, či voľba bude Stargate. Nie, je to Robotics Facility, tak možno to bude nejaká rýchla Warp Prism. Uvidíme, ako to dopadne, Reaper robí, čo môže, akúkoľvek škodu môže, snaží sa... A dostane jedného proba, krása. Druhého proba, pekná strata hneď na začiatku. Maru otvoril s jedným Cyclonom, ktorý je ako early defense, asi to najlepšie, čo môže byť. Uvidíme, či s ním pôjde ide s ním cez mapu, cez celú mapu, to znamená, že ide skúsiť, akú školu tu vie urobiť, ale proti Adeptovi, Sentria a Stalkerovi nie som si úplne istý, či niečo urobí, ale k tomuto Cyclonu sa pridávajú štyria mariňáci a Widowmind, tak uvidíme, že či bude chcieť aj nejako pušnúť, alebo či bude... Či to použije vyslovene defenzívne? Áno, použije to iba defenzívne. Čo sa týka SCVček, je to 27 SCVček proti 34 probom. Jasne, že Protoss je trošku vo vedení, pretože Protossi využívajú Chronoboost. Ako prvé z Robotics Facility ide Observer, ktorý uvidí, spozoruje, možno. Nespozoruje prichádzajúci push, ktorý je jeden Cyclone,
jedna Widow má Medivac a dva Marianci teda plný, teda plný, plný Medivac. Ale myslím si, že je tu dostatok stalkerov a dostatok krásny juk s Medivacom proti stalkerovmu, proti stalkerom. No, Shieldbatterka zachraňuje všetko, nemyslím si, že tento útok urobí nejakú veľkú, nejaký veľký damage. Skôr si myslím, že asi nie. Tank sa pridáva do party, Maru krásne jukol zasa za Cyclonom. Krásne jukol stalkerov shot. Uvidíme, že či sa Maru s týmto uspokojí a pôjde späť tým, že mu dosť dlho zdržal tretí Nexus. Targetuje tento pylon, Gateway je tým pádom, nemá energiu, takže nemôžete cez túto jednu Gateway warpovať, má tu už iba jednu, stavia Immortala. Tento Liberator veľmi, veľmi poškodený na jeden shot a Classic si povedal, že idem skúsiť urobiť counter damage na druhú stranu mapy, minimálne chytiť všetky posily, ktoré prichádzajú. Cybercore zničený, to znamená, že Classic nemôže robiť ďalej stalkerov, ale už ho dal budovať, takisto aj ďalšiu gateway postavil pylon, aby sa znovu zapojila táto gateway. Stalkery chytili maximálne čo mohli, ale dva tanky, Marinianci, Observer, ktorý to všetko vidí, je dostatok na to, aby sa vrátil späť a možno to skúsil nejako flanknúť, ale tento tank, Cyclone a Liberator plus 8 Marinov bude veľmi ťažké, ale sú tu dva Immortály, takže to bude v poriadku. Immortály. Krásny recall na základňu, lebo videl, že Maru zobral do Medivacu 8 Marinov. Maru to veľmi rýchlo rozmýšľal, či ich tam dropne alebo nie. Škoda, že teda ani nemajú recall, aby ho z tejto pozície dostal, ale možno, keby išiel takto po kraji, tak sa tomu Medivacu nič nestane. Tretí Nexus je na ceste, v štandardnej pozícii. Observer bol spozorovaný Ravenom. Prenasledovaný Marinmi, môžeme si pozrieť, aké sú upgrady zatiaľ, vôbec žiadne. Interference Matrix researchuje na Starporte, iba teraz Maru buduje Tech Lab a predpokladám, že dodatočné baraxy, áno, tuto bude dvakrát Tech Lab, pôjde Steam, tuto pôjdu Combat Shields. Medivac stále odparkovaný, čaká na svoju príležitosť, kedy môže niečo urobiť. Medzi tým dva Immortalovia, 5 Stalkerov, 2 Zloti, 1 Sentry sa otočili v polke cesty, lebo asi vedia, že 3 Siege tanky, takéto menšie SimCity, ktoré tu je, tretie Command Centrum by asi neprelomili. Medivac stále čaká. A už tu máme späť Observera, neviem prečo to niekedy zapne, niekedy nie. Čo sa týka produkcie, Classic ide do kolosa, jedného už má hotového, ďalšie na ceste. Fenixa ide, aby si poradil s tým dropom, ktorý je tu, aby na neho už nemusel mysleť, lebo v momente, ako by tieto jednotky išli na druhú stranu mapy, tak ten drop by prišiel do mainu a zničil mu dosť veľa probu, lebo už by mal predpokladám s tým, ktorý sa akurát researchuje, takisto combat shieldy plus 1 atak pre Maruho Biona budem ešte len castovať. 4 tanky, predpokladám, že 2 Raveny, presne tak 24 Marinov, 3 Marodery, toto neprelomíš len tak jednoducho, klasík. Aj keď sú tam tí kolosovia, taký scary počet je, keď sú 3, lebo oni potom one-shotnú Marina, uvidíme. Zatiaľ Classic pridáva Gateway úplne boom na jeho základni, predpokladám, že Charge, áno presne tak, Charge je, sa akurát researchuje, čo znamená, že to je upgrade pre zelotov, jednak sú rýchlejší, Observer je spozorovaný, jednak sú rýchlejší a jednak majú práve ten Charge, čo neviem úplne, ak by som preložil. Ale myslím, že asi všetci vedia, čo to je. Fenixy sa snažia urobiť, zdržať čo najviac tento push, ktorý sa od Maru chystá. Je to veľmi veľký push. Je v ňom 5 tankov, 28 Marinov, 2 Medivacy a 9 Marauderov. Maru robil pre-scan, videl, že tam sú traja kolosovia, rozložil tanky a pomalinky bude asi leapfrogovať s tankami dopredu. Nedrží tých Marinov
pokope, snaží sa ich trochu spredovať, aby minimalizoval damage od kolosov, ale traja kolosy dostatok charge to pod nimi a takisto aj dva Immortali plus Disruptor, ktorý príde, ale bohužiaľ Disruptor nevie našťastie na jednu ranu dať dole tank. Tanky sa leapfrogujú dopredu a tento push vyzerá, že má celkom dobrý potenciál. Som zvedavý, ako to chce Classic ubraniť. Force Fieldy mu kúpili iba trošku času. Štvrtý Nexus od Classica je na ceste. Dva Tempesty už sú tu. Maro si povedal, že ide na ňo full Terran s Team to Win. Použil Interference Matrix na kolosy, odpálil obidva Tempesty. Čo sa týka tých záškodníkov Fénixov, tí sú už dole, tí už tuto nebudú otravovať vzduch. Marus pozoroval Nexus, ktorý sa stavia na klasikovej štvrtej a veľmi rýchlo si s ním poradí. Charge loti idú dopredu, je to veľmi dobrý counter na práve na takéto líniu Siege tankov, ak za nimi není bio, ktoré tam je. Moraudery vpredu, Moraudery nie sú úplne taký ľahký oriešok pre kolosov, to znamená, že musia naskal to robí Maru. Potrebuje trošku viacej medivekov, ale mám taký pocit, že už sú na ceste a vidíte, že jednotky z Maruho základne stále sa pripojujú k tejto veľkej armáde. Nevie ako by to prelomil, pretože tieto dva Tempesty overtime nezničia všetky tanky, ale už pribúdajú aj Vikingy, ktoré si s nimi veľmi rýchlo poradia. Nexus pôjde dole určite, podľa mňa, jasné. A teraz sa rozhodol Classic, že prelomí tú tankovú bariéru. Maru urobil svoju škodu, znemožnil mu tretiu základňu, zatiaľ čo Maru má tretiu základňu plne saturovanú. Vidíte, že plyny sú saturované, minerály takisto, long distance mining zo 4. základne, ale command centrum už je postavené, letí na lokalitu svojej 4. Classic vie, že musí urobiť nejaký damage. Takisto ale zase Classic vie, že je tam Raven, ktorý môže použiť Interference Matrix na jeho kolosy, ako sa to už v minulosti stalo. Bude tam výhoda obrany, to znamená Defender's Advantage, že jednotky od Maruho majú oveľa kratšiu vzdialenosť, aby to vedeli zasobovať dosť veľký počet Vikingov. 2, 4, 6, 7. Ešte asi pridá 1, 2, aby mohol znižiť počet kolosov. Classic zase ide do Templárov, plus 2 Air Armor, plus 2 Ground Attack a už tu vidíme aj prvý carrier, uvidíme pri koľka tých skončí. Bohužiaľ tým, že mu zničil ten tretí Nexus, tak nemá takú ekonomiku, ako by chcel. Maru je pohodlne na 83 workeroch, zatiaľ čo Classic je na 66 proboch. Maru sa točí so svojou armádou, ide skúsiť iný uhol napadnutia, malinký rambaj so zelotmi. Malinký rambaj so zelotmi, bol spozorovaný, áno, lebo je to na attack move, môže to očakal, môže to videl. Našťastie nič tento rambaj nespraví. Zeloti sú veľmi nepríjemní, pokiaľ takto behnú na základňu, kým sa sústreďujete a fokusujete na druhú časť mapky. Krásny prískan, aby videl, čo tam čaká, vidí tam Templárov, môže očakávať, že Storm je hotový, Psionic Storm skončil teraz. Maru rozdelil armádu, mala časť bia, Mariňáci a Moraudery idú na jeho second, odpojili mu Robotics Facility, zničili mu Robotics Facility, znižujú mu počet zelotov. Anti-armor missile použitá na celú procesovskú armádu, Vikingy musia fokusovať kolosov. Ale pekne ho od toho držia Tempesty a Carriery, s ktorými sa nemôže byť moc exponovaný moc vpredu, ale krásny fokus na Carriery. Obidva Carriery padli dole, padol jeden Colossus, padol druhý Colossus, tretí a znižil mu počet tých high-tech jednotiek iba na dva Carriery, dva Tempesty, ale zase je tu útok Classica, charge z zelotmi. Ghost použil EMP na prozovské jednotky, to znamená, že im zniží alebo im
odpáli šildy, ktoré majú, ak vidíte tento modrý bar nad ich životmi, sú ich šildy, ktoré sa overtime regenerujú. Maru si povedal, že urobil asi dostatok škody, tak sa vracia naspäť na základňu. Bere pritom piatu základňu, ktorá je taká trošku exponovaná pre Terana, takisto posiela command centrum na lokalitu pre šiestu základňu, to znamená, víte, že Maru je v absolútnej pohode, ekonomicky na tom veľmi dobre, čo sa týka upgradeov 2-2 pre Maru, hotové conclusive shell pre Marauderov, Steam, combat shields, plus 1 atak pre R, je tam interference matrix, ako som spomínal, Classic pokračuje vo výrobe Templárov, ktorých stormy môžu byť veľmi zdrcujúce, ale podstatné je to, že Maru pridáva aj veľa ghostov, veľa liberátorov a keď ghost trafí poradne MP na celý ten klamp tých templárov, tak moc tých stormov tam nebude. Uvidíme, ako to celé rozohrá. Ďalší malinký, možno taký distraction, povedzme dropík alebo taká predsunutá malá armáda, aby zistil, kde sa nachádza klasiková veľká celá armáda, vidí, že štvrtá základňa je relatívne odkrytá. Tempesty si poradia s liberátormi, nádherné stormy, ale neviem, či mu to pomôže. Ďalší kariér je dole, to, že mu znižuje postupne kariéry, je výhoda obrovská pre Maruho. Myslím si, že táto hra už je rozhodnutá a vyhráva to Maru úplne krásne s prehľadom. Nádherná hra, pokiaľ by mu neznižoval počet tých kariérov a dostal by sa na ne a Classic by sa dostal na nejaké masívne číslo kariérov, mal by Maru čo robiť. Určite by tam boli pod tým templári, takže vlastne bio by bolo viac menej bezradné. Ideme na druhú hru, zatiaľ je to 1-0 pre Maruho. Druhá mapa, druhý meč na mape Alkyony, kde v ľavom dolnom rohu za Twisted Minds Classic a v pravom hornom rohu reprezentujúci on-site je tu Maru. Myslím, že môžeme očakať úplne to isté, presne tak. Miesto, kde Reaper skáče, je miesto prvého pilónu pre Klasika, zatiaľ Maru robí depo, vedľa toho pôjde Barax, za chvíľku zoberie aj plyn, aby mohol otvoriť s jedným Reaperom. Pilón hotový, akurát minerály na Gateway, Klasik na Gateway, do tejto medzery sa zmestí Cybernetic Core, Chronobus s náprobou. Maru! Ten Observer občas je taký, že je... Klasika teránska, wall hore na rampe. Uvidíme, kam sa tento prop chystá, či to bude nejaké proxy, alebo či iba čekuje, či Maru neurobil možno nejaký proxy barrax s nejakým veľmi skorým Reaperom, ale mám taký skôr pocit, že toto bude niečo proxy zo strany Klasika, uvidíme. To sa hralo best of 3, to znamená, že hralo sa na dve víťazné. Nakoniec prob asi príde iba skautovať. Dobre. Vyzeralo to, keď išiel takouto zvláštnou cestou, že môže urobiť niečo proxy. Maru už tak trošku dopredu tam postavil depo, ktoré nedostával, preto aby znemožnil probový scout na základni, po prípade zdržanie stavania toho baraxu. Reaper na ceste, faktorka na ceste, predpokladám, že potom Reaperovi sa v baraxoch vybuduje reaktor, prehodí sa potom s faktorkou a podľa mňa by mohli z Maru takého jedného safety cyclona. Uvidíme. No čo Observer? Čo sa nehybeš? Zatiaľ Classic berie Nexus na svojej druhú základňu na klasickom mieste na Natural Base. Adept chronobusnutý, lebo vie, že Reaper je na ceste. Takisto Stalker hneď po Adeptovi. Myslím si, že tento Reaper neurobí takú škodu, ako urobil v minulej hre. Skočí hore, vie, že nemôže, že sa nedostane ďalej. Skúsi to inou cestou.
Občas fungovalo takéto, že sa vedeli odpaliť tým vlastným grantom, že ich to vedelo prehodiť, ale myslím, že to asi teraz už nie je možné, neviem. Napíšte mi do komentárov, ak viete. Čo sa týka, je to SIVček, teda je to 23 SIVček proti 26 probovom, zasa výhoda chronoboostu pre protosov. Musím si povedať, že protosy v tých najvyšších ligách, teda tých povedzme quarterfinals, vo finals všeobecne nemajú veľké šťastie. Dúfajme, že príde nejaký patch, niečo, čo im trošku pomôže, lebo zjavne na tom profesionálnom leveli nestíhajú Terranom a Zergom, neviem si presne vysvetliť, čím to môže byť. Tak uvidíme, Reaper zatiaľ safety, utekol, Robotics Facility na ceste, Stargate už je postavený, uvidíme, či pôjde Oracle, alebo či pôjde Phoenixa, len taký scout. Maru posiela na command center na natural base. Je to Phoenix prvý, presne ak som si myslel, možno ten toho Phoenixa chce použiť len vyslovene na skautovanie, alebo možno pôjde dvoch, troch Phoenixov, aby udržal Terrana na základni, lebo ako náhle by Terran odtiaľ odišiel s nejakým early pushom, tak tí Phoenixovia vedia pozdvíhať pár SIVček a urobiť mu nejakú škodu. Takisto môže byť použitý presne na toto ten Phoenix, aby podvihol niektoré jednotky, v prípade, že by bol nejaký veľmi skorý push, povedzme len bio s tankom, tak ten Phoenix, to Phoenixa viete použiť na to, že nadvihne ten tank a gateway jednotky si poradia s mariňákmi. Vidíte, že Cyclone je na ceste, presne ako som hovoril, je to taká veľmi safety jednotka. Aj Maru poslal ešte aj 5 SIVček, takže uvidíme, bude to veľmi taký veľký aggression od Maruho. Uvidíme, teraz zase Observer nám nejako lákuje. Immortal, 4 Stalkery, 1 Adept. No, ale sú k tomu aj 2 tanky plus SIVčka, ktoré to opravujú. Cyclo na ceste, uvidíme. Uvidíme, Medivac je s nimi, ale bohužiaľ zatiaľ nejsú žiadne upgrady. Ak sa môžeme pozrieť, nie žiadne upgrady pre Maru, to znamená, že žiadny Steam, nič, je to veľmi early push. Shieldbatterka posledná, ktorá vie veľmi dobre pomôcť veľmi dobre pri defendovaní. Immortal zhora, neviem, či to bol zlý rally point, alebo či to bol umyselne, že išiel zhora, bariéra absorbovala prvotný damage. Phoenix urobil presne, čo som povedal, nadvihol tank, ktorý akurát sa zložil zo siege modu a Maru o neho prišiel, SIVčka sa vracajú, 3 vikingy, 2 cyklóny, 1 tank, teda 3 cyklóny, no tento som aj nevidel poriadne. Uvidíme. Zatiaľ klasík svoju tretiu základňu buduje. Čo sa týka probov, je to 48 probov k 40 SIVčkám, kolosovia sú vo výrobe. Phoenixy sa pokúsili ísť do mainu, možno vyskautovať, prišiel jedného Phoenixa vďaka trom vikingom a trom cyklónom, magické číslo 3. Ideálne by sa chcel dostať klasik podľa mňa na takých troch kolosov, do toho by mohlo ísť nejaké charge, extend thermal lens pre kolosov, upgrade, aby mali väčší range. Pozrieme si chvíľku, ako to vidí celé Maru. Maru posiela jeden taký, takú mini armádku. Bokom uvidí, čo môže po prípade, či tu nespozoruje nejaký pylon, ktorý väčšinou býva tu warpnutý, aby mohol warpovať nejaké rambaje zelotov, kým bude Maru útočiť. A tento push vyzerá veľmi vážne, pozrieme sa, ako sme na tom s upgradeami. Stále žiadne upgrady, tretie command centrum na ceste, halucinácia od klasika ide vyskautovať, čo môže očakávať, vidí veľa baraxov, takže odpoveď na to s kolosmi je správna. A Maru sa chystá na push, uvidíme, neviem, či je to úplne dobrá voľba, pretože dva kolosovia, traja zeloti,
charge na ceste, plus 1 na ceste, myslím si, že to nie je úplne to, čo by sa chceli vás čisto marinmi byť. Vidíme, vidíte, že ten defense perimeter s tými tankami je ohromný, 4 siege tanky, toto len tak protos ľahko neprelomí. Traja vikingovia pribúdajú ďalšie, aby si vedel dať Maru rady s tým kolosom. Štvrtá základňa pre klasika už je postavená, ide úplne saturovať a Archon sa morfuje a doplní armádu, silnú armádu, ground armádu. Proto sa vidíme, že charge už je pre zeloto takmer hotový, plus 1 za chvíľočku hotové, za 10 sekúnd máme ten charge. Maru si urobil scan naturálnej klasika, aby vedel, čo môže očakávať. Vidí tu Robotics Bay, to znamená, že vie, že kolosovia majú upgrade, čo je viac menej jasné, lebo kolosovia bez upgradeu sú takí slabší. War Prism na ceste, ktorú odhalil Maru svojím skenom. Nie som si úplne istý, či odhalil aj to, že odtiaľ vyletela, či ten scan neskončil, ale pokračuje doplňaním Immortalov. Klasik, Warp Prism po okraji mapy, podľa mňa bude chcieť túto warpnúť pár zelotov. Maru ide na plnú defenzívu, 3 bunkre, veľmi zaujímavý build, 3 bunkre, strašne veľa tankov, 2 Cyclony, Moraudery, Raven, to by bol ďalší tank a iba defenzívna poloha, štvrté command centrum je postavená, tretí base je absolútne oversaturated, predpokladám, že Maru bude chcieť zobrať štvrtú základňu, uvidíme, či zoberie túto alebo pôjde do tejto. V drope, teda vo War Prison sú 4 charge loti, čakajú na svoj moment, kedy možno klasik trošku odputa pozornosť touto hlavnou armádou a zatiaľ ten drop urobí svoje, ale Maru už pre intuitívne dopredu, tam mal turety, našťastie pre klasika, tento warpin sa nebude konať. Našťastie pre klasika dal robiť research na rýchlosť War Prism a vidíte, že Maru prichádza o 7-9 SCV-čiek, ale nejakú vážnejšiu škodu neutrpel. Observer všetko vidí ho aj Maru, zničil mu Observera. Presne to je ten pylon, ktorý Maru hľadal aj tu. Neprišiel žiadnu základňu, vidíte stále, že je to 73 SCV-čiek pre 79 problém. Classic berie svoju 5. základňu a tým, že sa Maru drží na takej defenzívnej pozícii, neviem, či je to úplne ideálne, aby ste dovolili akejkoľvek rase v StarCrafte robiť si, čo chce. Ale toto SimCity s bunkrou, liberátorov a Battlecruiser, ktorý sa tu objavil z čisté jasná, aj keď som videl, sa stavia Fusion Core, doplňa teránskú armádu, ale je tu dostatok stalkerov, akým Battlecruisery nejsú v nejakých veľkých číslach a Battlecruiserov není veľa, tak stalkery ich môžu prečísliť, aj keď 4 stalkery a 1 Phoenix, ktorý nerobia skoro žiadny damage, si nemyslím, že je nejaké katastrofálne. Battlecruiser je hneď opravovaný, bohužiaľ pri tejto výmene Maru prišiel 18 SCV-čiek a Liberátor padol, padne aj Battlecruiser za chvíľu a Maru videl, že pri tej strate 26-28 SCV-čiek nemal šancu, tak dal tap out. Ako ste videli, tu boli 3 bunkre, asi 7 tankov a to, čo som hovoril v predchádzajúcej hre, charge loti sú veľmi dobrí na zlomenie práve týchto pozícií tým, že majú ten charge a vedia sa chargeu na ten tank, rýchlo k nemu vedia preniknúť a keď sú vlastne v tesnej blízkosti tanku, tak ten tank keď je v siege mode, tak nevie do nich strieľať a sú veľmi silní a vedia to nádherne zničiť celú túto bariéru, celú túto wall postavenú s tankov. Zozadu Immortalovia a Kolosovia urobili svoje, postarali sa o bunkery, stalkery warpnutí, sa postarali o tieto dva Battlecruisery a dostávame sa na skore 1-1. Nádherné, uvidíme ako dopadne tretia mapka, keďže je to Best of 3, tak sa hrá na dve víťazné. Poďme rovno na to, lebo Samsung zvedavý a veľmi sa mi to páči.
Dostávame sa do tretieho finálneho zápasu na mapku Solaris, kde v pravom hornom rohu reprezentujúci Twisted Minds je Classic. A v ľavom dolnom rohu v ľavom dolnom rohu reprezentujúci Onsite Gaming je Maru. Ak som sa pomýlil, tak prepáčte, v pravom hornom rohu je Twisted Minds Classic. Môžem som to povedal, ale ja už ani sám niekedy neviem. Otvorenie bude zasa klasické. Na tejto mape je tie miesta, cez ktoré vie skočiť Reaper, je ich dosť veľa, takže vidíte, že pylon je tesne pri Nexuse. Takisto tu bude aj Gateway. Utrená sa nič nemení, klasika na vrchole rampy. Postaví wall, uvidíme, či na chvíľočku upustí od stávania barák, začne tu stáť iba depolon, aby znemožnil probový scout. Zatiaľ toto je CVčko, je veľmi zaujímavé, že kam ide. A klasiko asi odhajú a vidí, že to nie je úplne ten správny smer, lebo väčšinou chodí cez stred mapy je CVčko, tak uvidíme. Možno ho tam poslal a bude vidieť, že tu engineering bait poslal len preto, aby ho zdržal z postavenia jeho natural base. Nádherné mikro, neprišiel o SIVčko a niekto si povie, že dobre, tak ale zas zdržal mu to na pár desiatok sekúnd a práve to je to, čo niekedy v prozápasoch môže rozhodnúť takmer o všetkom tých pár desiatok sekúnd. Videli ste, že to nezničili, dal cancel, takže sa mu 75% ceny vrátilo. Reaper na ceste, Maru počká na 400 minerálov, postaví command centru, vychádza to zhruba tak, jak toto SIVčko si vymajnuje jednu cestu, drží v ruke minerály pre šťastie a ide hneď stavať command centrum. Pylon pred Nexusom, uvidíme, čo bude nasledovať, či otvorí Classic takisto Stargateom a Agano, tak čo z neho pôjde, či to bude Oracle, či to bude zasa Phoenix. Vidíme, že obidva plyny má plne saturované, to znamená, že určite to bude voľba Stargateu, možno, že to bude rýchle robo, uvidíme. Robotics Facility, na barák sa stáva reaktor, ale nie asi pre Marinov, predpokladám, že sa potom svične faktorka s baráksami a možno uvidíme aj nejakú takú skorú agresiu s pár cyklonmi, ktorí môžu byť ako defenzívne, presne ako som povedal, faktorka je dostávaná, čaká sa už iba na reaktor, nejako je reaktor dostávaný, vymenia si svoje pozície. Second base pre Maruho postavené asi na čas a Adepto asi nestihne to. Naložil do command centra, takže o neho neprišiel. Depad zatvorené, nemá sa ako dostať, presne ako som povedal, dva cyklony. Uvidíme, či od tohto môžeme čakať aj nejaký early rush. Reaper ide scoutovať shieldbatterka na second base, Stalker. A videl to Maru? Maru videl Twilight, takže môže si myslieť, že to bude možno to môže byť charge, môže to byť blink. Ja si skôr myslím, že to bude taký dvojbaseový, povedzme 4-5 gateov, nejaký blink z Warp Prismu, uvidíme, možno sa mýlim, ja sa väčšinou mýlim, ako hovorím stále. Zatiaľ úplná klasika, áno, pribúdajú gatey, blink na ceste, Warp Gate je hotový, takže uvidíme, či bude nasledovať Robotics Facility. Robotics Facility akurát je tu, ja sa celkom triafam dneska. Maru tak intuitívne dopredu stavia, ale je to taký štandard, stavia bunker pred svojím druhým Orbital Commandom. Je to veľmi dobré ako defenzívne. V prípade, že teda chce ísť, že pôjde Warp Prism a pôjde do mainu, tak bude potrebovať tanky, aby to vedel ubraniť, lebo to bude z počiatku povedzme 6 stalkerov a potom k tomu pribudnú ďalší cez Warpiny a čím viac škody nájdu, tak tým viac to zbrzdí Maruho. Jeden tank už je na second base.
postavený na obranu, obrovský range, ale prečo sťahuješ ten tank? Dobre, Steam na ceste, Marauderi na ceste, Marauderi veľmi dobrý proti Stalkerom, uvidíme teda, či Classic chce zobrať tretiu základnú a uvidíme, či bude aj taká nejaká veľká agresia, vidíme, že je chronobusnutá War Prison, takže určite áno, Blink je hotový pre Stalkerov, Maru stavia Starport, tuto bude reaktor pre medivaky. Myslím si, že skôr než dojde ten klasík, tak Maru bude mať dostatočnú armádu na to, aby vedel obrátiť tento útok a môže sa potom dočkávať veľmi rýchleho counterattacku. S tým je povedzme takých 20 sekúnd pred dokončením, combat shieldy začali len teraz, War Prism je na ceste, 4 stalkery v nej, inak jeden scoutovací marine vidí, že stalkery sú na základni, ale videl tam aj to robotics facility, áno presne tak, tak môže očakávať cyclony, sú na miestach, kde zvykne to War Prism chodiť, blink dokončený, preruší to lokon, bio s cyclónmi však bohato stačia na to, aby táto War Prism neurobila žiadnu ďalšiu škodu. Classic vidí, že toho bia tu pribúda. 1-1, teda útok aj armor pre Maruho je na ceste. Ďalšie dve baraxy, dostal sa na 5 baraxov. Uvidíme, či to budú Tech Lab a Reaktor, takže bude to aj veľmi Marauder Heavy. Tretie command centrum pre Maruho je na ceste. Pozrieme sa, jak sme na tom s SCV-čkami, je to 53 SCV-ček prvý 56 problém, takže nádherne sa držia. Zatiaľ Classic sa snaží zničiť tieto skaly, ktoré sú v strede, aby znížil tú vzdialenosť pre ďalšie jednotky, ktoré ho budú ktorými bude tú prvú líniu zásobovať. Maru to nejako úplne neodhadol a tieto jednotky sa rozbehli dopredu. A problém je ten, že neviem čo má na to, aby zastavil toho kolosa. Bio sa snaží fokusovať, ale využíva War Prism na to, aby to krásne džukol. A myslím si, že to je dosť veľký počet stalkerov. Ťaženie z tretej base je prerušené, musí sa stiahnuť, lebo by o ňu prišiel. Takže Classic zatiaľ spĺňa všetko, čo chce, to znamená držať teda na dvoch základniach a zatiaľ on je úplne v poriadku na troch, takmer plná saturácia na mineraloch na Westpinga, Templar Archive na ceste pre High Templárov a Stormy, Observer, o ktorom zatiaľ netuším Maru, dva Vikingovia sú na ceste, Drop s dvoma Widowmine, pôjde po okraji mapy, kde sa stretne spolu s War Prism. Nazdar. Ten musel rýchlo poslať SMS-ku domov, alebo cez WhatsApp musel napísať: chlapi, videl som War Prism, dávajte si na ňu bacha. Zatiaľ Classic sa na toho cíti úplne bezpečne, lebo vie, že prerušil to ťaženie na tej tretej, že si bere svoju štvrtú základňu. Vikingovia dosť na to, aby sa zbavili tejto War Prism, o jedného Vikinga príde a rýchlo na základňu jeden Viking to nestihne zabiť. Tu War Prism, takže vidíme, že War Prism sa nádherne recall a aj keď má už len 40 života, ale shieldy sa rechargenú overtime. Štvrtá základňa s bohatým Westpingesom pre Classica, 68 probo proti 58 SCV-čka. Maru si povedal, že asi zobere tú tretiu tu, alebo kam letíš, Maru? Ghost Academy pre Ghostov veľmi dobrý proti Protossom, dobre trafený AMP zničí väčšinu shieldov pre Protossov, tak armáda začína byť taká dosť heavy Marauder, ale chýbajú mi tam práve tanky a niečo, čo si poradí s tými kolosmi, pretože zatiaľ sú tu dva kolosy, Classic asi neplánuje nejak viacej, chce ho možno zničiť tu a teraz, traja archoni warpnutí, jedno sentry plné energie, veľmi veľa charge lotov. Sentry vidí Widowmine, takže to není pre ňoho veľký problém. A kontroluje si, či Maru nezobral tretiu túto.
Môže dobre, že ten Maru tam nalandol to command centru, robil by som to ja a preto by som ja od neho prišiel a preto ja nejsem prohráč a oni sú. Klasik vie, že teraz je čas na jeho strane, on má v poriadku 4 plne ťažiace Nexusy, takže jeho príjem bude stále lepší, je takmer vymaxovaný, zatiaľ čo Terran na dvoch základňách s oversaturáciou na svojej natural base. Natural base je mu proste hodinky tikajú a musí urobiť niečo. Armáda proto sa je stále väčšia a väčšia, 1-1 pre neho dokončené, rýchlosť pre Warprism na ceste, 2-2 pre protosovskú Grand Army tiež. Nie som si úplne istý, ako Maru to zvládne, Ghosti sú tam síce, ale toto je veľmi veľká protosovská armáda, toto je veľmi veľká. Plus Archoni mal 350 shieldu, len 10 života, ale 350 shieldu je strašne veľa. Uvidíme, ako len nie EMP. Jedno EMP len bol celkom pekne nádherný conclave aj pre Maruho, len tí Archoni robia svoje a kolosovia takisto. Ako som povedal, je tam iba pár vikingov, ale poradili si s tými vikingami. Zdá sa, že Maru tento súboj vyhral, ale opak je pravdou. Klasik je na štyroch plne ťažiacich základniach, pričom z jednej na jednej je bohatý Vespingizer, takže jeho vymaxovanie bude veľmi rýchle, aj keď prišiel o veľmi veľa high-tech jednotiek, ale Maru aspoň stabilizoval svoje tretie dočasne, svoju tretiu základňu, mohol by tam presunúť, už presúva SIVčka. Vidíte, že medivaky aj vikingy sú veľmi ťažko zranené, ale už pomalinké SIVčka nejakým zázrakom zo spodu ich riperujú. A Maru by potreboval ho trošku zdržať, preto sa táto armáda, ktorú chystá, bude obrovská. Prvú vlnu prežil, ale uvidíme ako zvládne druhý, po prípade tretí útok. Ďalší dva kolosy, traja archoni, pozrieme si na jednotky, 11 chargelotov proti 17 marinom, 4 moroderom a jednému ghostovi. No teda nič moc, neviem prečo neišiel Maru aj tanky, zišli by sa mu. Namiesto toho investuje do Widowmine, ktoré sú veľmi dobré proti chargelotom. Tak uvidíme, ale tento observer vidí všetko. Vidíte, že Classics zo supply 167 proti Maru 125 je v absolútnom prečíslení. Vidíme tu 5 archonov, vidíme tu možno, dáme si produkciu. Plus 3 na ceste pre jeho armádu pozemnú protosovskú. Widowmine zobral shieldy, zobral trošku do života, ale nie je to nejaká veľká škoda. Tretí Colossus je tu, to znamená, že vie one-shotnúť Marinov. Warpin veľký, 4 chargelotov, zvyšok zelotov a Classic si povedal now or never a ide do toho. Uvidíme, ako len nie EMP a čo stane Maru, dáva SIVčka, aby urobili taký semi-shield, ale asi to nepomôže. A obrovská armáda proto sa postará o to, že Maru urobí tap out a Classic zvíťazí 2-1 best of 3 na ESL Masters StarCraft 2. Ak sa vám toto video páčilo, strašne až pekne vás poprosím, hoďte mi tam subscribe, dajte mi tam like, pozerajte tieto videá, budem za to najvďačnejší, už sa vykoktať musím. A nezabudnite, som každý deň od 18.00 na Twitch TV, / vidaregraz.s, takisto sledujte aj môj YouTube-ový kanál, kde ste si ma teraz pravdepodobne našli a pozeráte. A vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré sa pokúsim uploadovať každý jeden deň a uvidíme možno aj cez víkendy, ak sa podarí. Ďakujem veľmi pekne za sledovanie a majte krásny zvyšok večera, dňa alebo obeda, podľa toho, z jakého kútu sveta to sledujete. Ďakujem veľmi pekne.